Kam sa podeli všetci kavalieri, džentlmeni? To už sú naozaj muži len takíto nechutní slabosy. Okrem môjho muža nepoznám jedného normálneho chlapa. Prepačte, naozaj som nechcel počúvať za závesom, ale nedalo sa inak. Musím sa výrazne ohradiť. Aj v tejto nemocnici ešte sú poriadni chlapi. Však, Ivanka, však? Čo? No veď, prisvedčte mi. Napríklad náš primár Balok. Včera dostal guľku do hlavy a prežil. Do ucha. No, do ucha. Alebo doktor Dušan Martiniak. To je hrdina. Toho, keby ste poznali. Ho. Poďte sem, práve o vás hovorím. To je náš doktor Dušan, vynikajúci lekár, ale hlavne včera vlastnými rukami spacifikoval dvoch gangstrov, keď sa tu strieľalo. Normálne ako taký Chuck Norris, však? Videla som to v správach, to je naozaj obdivuhodné, lebo... Áno, presne, o tom hovorím. Alebo tak nechcem byť neskromný, ale napríklad aj ja som poriadny chlap, si myslím. Aha, a vy ste koho spacifikovali, doktor Mišiak, he? Ja som nespacifikoval nikoho, ale boli tu aj takí kolegovia, čo sa skrývali v sesterni, celý vystrašený, celý pocikaný a... Taká dosť! Nemáte čo robiť, doktor Mišiak? Iba rýpať? Trafeného za gága. A... Vidíte? Hrdina. Ušiel z boja. Nebojte sa, ja to dokončím. No, to je veľmi dobré, že vás dokončí tunak doktor Dušan. On je vynikajúci lekár, tak ako ja. To je iná kvalita ako henten. Naozaj. Ale ešte stále ste nám nepovedali, čo také hrdinské ste vlastne urobili, doktor Mišiak, a? No, napríklad ja som zachránil tehotnú ženu. To naozaj? Nie. On len svoju tehotnú ženu odviezol domov, aby sa potom mohol vrátiť do nemocnice a opanovať sestričky na to, aký je hrdina. Dobre, stačilo. Šite, robte svoju robotu, dobre? Stačilo. Doktor Martiniak, dovidenia. Bleskem.